Takže ja sa priznám, že toto je môj posledný, nechcem to nazvať pracovný večer, ale také posledné stretnutie s ľuďmi predtým, než začnem úplne vianocovať, takže sa na to teším, budem si to užívať. Ja som v Vojnici a bola už niekoľkokrát na tiež takých rôznych besedách a rozhovoroch, takže toto mám rada. Môj manžel tu veľmi často tiež fungoval, figuroval aj v rámci Vojnického zámku, takže no, už prvý rozhodný, tak to je Začnite slobodne odchádzať, no, to sa nechce celá povedať. A pre mňa je toto trošku výzva, pretože ja si vždy hovorím, že žiadnu nejakú talk show alebo prácu nepodceňujem, pretože je vždy dôležité, aby keď sa s niekým rozprávam, sme sa o ňom dozvedeli všetci to, čo je najviac zaujímavé, aby nás to zároveň bavilo. A ja som asi ešte nerobila takúto, ako by som to nazvala, že talk show s regionálnymi, z regionu vychádzajúcimi, osobnosťami a nie som nevedela, že tento región sa viaže k toľkým zaujímavým ľuďom, pretože poznám aj Slávku, aj Peťa, Dominiku z Drajte, ale som mňa to na trošku. A netušila som, že sa viažu k tomuto miestu a to by sme mohli začať spolu odhaľovať. Ja si myslím, že medzi nami je ten stôl taký veľmi veľký. Ako to ty, ako divadelníčka, cítiš? Ja hlavne počujem, ako funí. Nie. Teraz si tu nemám. Tak toto som tu priešla, ale keď je to v poriadku, tak no, ten stôl. No. Mne sa to zdá, že keď si takto sadne, že je to také, že si ďalejme. Vieš, ty si aj scenografka, aby sme si povedali pocitovo, vieš, tá energia medzi nami teraz ako podiovo je, že aby som, máš to tu pohodu. Tak to potom jedine, že by si išla... To je zase veľmi blízko. Zase potom už budem si zase... Môžem to veľmi presne takto... Takto to posuň? Posuň to ďalej. Nie, že ona by takto naši... Takto. Aha. No dobre. Ty si to pochopil, dobre. A takto ja tamto posuň, ja poviem bližšie. Aha, dobre. Ďalej posuň. Dobre, môžeme sa hrať na obchod. Máme tu roky, kedy si vydali, to je A ešte by som poprosila pre Slávku vodu, ale vieť, ja podelíme sa, keby najprv. Takže Slávka Daubnerová, ako ste už pochopili, ani sme nemali dohodnuté, aký bude príchod, už tu sedí. A je prvým hosťom Slávka, je divadelníčka, to hovorím pre tých, ktorí by možno naozaj netušili, ale ja sa so Slávkou stretávam predovšetkým pri rôznych odovzdávaniach cien, pretože ty ich máš naozaj veľa, napríklad dosky, cenu nadácie Tatra banky, nomináciu, aj ocenenie a zbieraš ich kade-tade ďalej, máš svoj vlastný divadelný projekt, ale robíš predstavenia či už v Národnom divadle v Prahe, v Národnom divadle v Bratislave, takže si taká veľmi multifunkčná. A už ti prišla aj voda. No a teraz poďme k tomu regiónu. Ty si z Vojnic, Prievidze, kde si narodená? Ja som narodená v Vojnickej nemocnici, ale inak som z Prievidze. Takže tam som chodila vlastne na základnú školu, aj na Gimpel. A divadlo som začínala robiť v Kanianke, to je taká maličká dedinka. Nemusíš o Kanianke hovoriť? Fakt, nie. Lebo ja som dlhé roky moderovala povestný ples v Kanianke. Ples učiteľom. Boli si tam niečo nekedy? A odtedy máte úplne iné životy, však? Ste zlomové momenty, takže tento región má naozaj veľmi silný vplyv. A Vojnica, pôrodnica ešte funguje? Hej? Dobre, že tam nie bola, pretože... Ani si prvýkrát na život nespomínaš. Ale by si nespomínal, to možno moja mamina, ktorá by sa i tak mohla spomínať na Vojnickú pôrodnicu, ale zjavne funguje, nie? Kde mamina, ktorá je mamina? Mamina je tá Ríšová Kula. Je to ste vy? No, je sympatická mamina. Neviem, moja mamina, keď spomínala aj na Bratislavskej pôrodnici, nebol to úplne najlepší zážitok, takže to nemusíme asi teraz zrať. Bol to horor. Bol to horor. O horor sa budeme rozprávať potom. Ale keď ostaneme teda pri tej tvojej divadelníckej aktivite, začala si v Kaniake, tam je nejaký súbor, alebo
Dali sme si my, takí mladí 16-ročných ľudia, založili vlastne naše prvé divadlo. Bolo to ešte v tom starom kultúráku, čiže nie v tom, v ktorom si to moderovala, alebo to už nový kultúra. To bol taký ten pri priehrade. Ešte mňa tam vždy v noci doviezli, neviem, ale bolo to také kope snehu. Ale malo to aspoň taký náznak takých 90 rokov. Áno, áno, no, tak to je nový. Také kvality, že by nový. To je nový kultúra. A my sme začínali v tom starom a tam bolo naozaj také maličké javisko na kľúku. Takže tam sú tu aj pamätníci, ktorí to ešte zažili. A aj vás niečo viedol? Hovorí, že ste si to založili sami, ako samorastne ste to viedli? No úplne sami nie. My sme sa vlastne dali dokopy vďaka Katke Sukeníkovej. To bola strašne zlatá žena, ktorá viedla takúže dielňu mladého divadla pri regionálnom kultúrnom centre v Prievidzi. A tam sme vlastne sa všetci spoznali a na základe toho, že sme sa tam spoznali a chodili k nej do toho krúžku, tak sme si potom založili to vlastné divadlo vlastne v Kaňajke. Áno, a ty si začala to divadlo potom robiť dosť inak? Tak by som to už vtedy bolo také celé iné, lebo vtedy ste boli taký čudný, nejaký iný? Podľa mňa asi áno, lebo tak v Prievidzi nebolo nikdy nejaké mestské divadlo alebo takéto kamenné, čiže nikto nás nevedel v tom zmysle, že ako sa to má robiť tak normálne alebo štandardne. A aj povedzme tá prievidská ochotnícka scéna, tak istý čas viedol vlastne taký prievidský súbor Peter Budko, ktorý to tiež nehol tak alternatívnejšie, takže vždy tu boli také vplyvy. Ja cítim, že tu aj napríklad v tomto regióne tak alternatívne osvetľujú. To má taký rukopis. No, takže to bolo celé. A to je dobré, prepáč, že ti do toho skáčem, že ste nemali nikto, kto by vás viedol nejakých tradičných kolerát, že vlastne človek, keď nevie, ako sa to kvázi má robiť, tak si to začne robiť po svojom a možno priniesie úplne také nové postupy, pretože ty v podstate kombinuješ performance, rôzne multimédia, technológie, všelijaké dokonca, že daj nejaké interaktívne prvky s divákmi, takže ono je to taký gesamtkunstwerk, že sa tam všetko možné deje, nie je to len klasická činohra, ako by sme si ju mohli predstaviť. No, od tej klasickej činohry to má asi dosť ďaleko. Musí byť divák na to špeciálne pripravený? Alebo aj človek, ktorý chodí dlhé roky na klasické divadlo, príde a nájde si tomu cestu, pochopí? Ja paradoxne na tie úplne prvé také tie solové performancie, ktoré som ešte tu vlastne začínala robiť v Bojnickom kultúráku, tak tie boli pomerne dosť náročné divácky, ale paradoxne najlepšie reakty som mala vždy od divákov, ktorí boli nedivadelníci. Lebo divadelníci majú už také svoje halucinácie, analýzy, predstavy o tom, ako má divadlo vyzerať. A naopak, keď na to došiel človek, ktorý nemal povedzme žiadne tie múry v hlave, tak na to reagoval lepšie ako tí tradiční divadelníci. No a aké reakcie máš teda ráda od týchto vás bežných ľudí, nezvyknutých? Alebo mala si nejakú reakciu, ktorá bola možno nejakým spôsobom vtipná, netypická, ale tvoju umeleckú dušu veľmi potešila? Tak napríklad, to bolo presne v Kloniciach, vôbec som to nechápal, nevedel som, o čo ide, ale veľmi ma to zaujalo a páčilo sa mi. Super, že nechápal som, páčilo sa mi. My keď si myslím, že to je veľmi dobrý postoj do života, vôbec nemusíme všetko chápať, presne, ale môže sa nám to páčiť. Ty vždy chápeš, čo robíš? Keď robím to svoje, tak áno. Mm-hmm. Ale tiež som videla vo svojom živote predstavenia, ktoré som možno nevedela na 100% dešifrovať, ale vyvolalo to vo mne nejaký pocit a také divadlo mám rada, keď jednoducho ho môžem kódovať nejako inak, než štandardne. Že s niečím odídeš strach, pocitom, informáciou a zažívaš a chodíš si pozrieť aj klasické divadlo? Priznám sa, že toho času je tak strašne málo, že vo všeobecnosti som poddimenzovaný divák. Uh-huh. Takže väčšinou chodím do divadla takže na premiéry svojich priateľov alebo teda ľudí, ktorým fandím. A samozrejme aj do národného sa snažím chodiť na tie premiéry, ale tak mohla by som aj častejšie, ale bohužiaľ nedá sa to úplne. Zaujímam to zo svojej roboty, aby si sa ešte u divadla hotela povedať. Ale tak ako snažím sa, nie to, že ignorácia, ale pokiaľ sa dá. Jasne, veď vy ste všetci z také branže, ktorá sa týka aj večerných aktivít, vystúpenia, možno človek niekedy rád, keď je
keď je večer doma, ale ešte sa vrátim k tomu, aké teda netypické veci sa počas svojich predstavení dejú, že čo sú to, že hypermédia, ja som si totiž veľmi poctivo googlila, hypermédia, interaktívne inštalácie, to je čo? Podľa mňa tým mysleli jednu takú performanciu, ktorú som robila práve tu v Bojniciach, a to bolo založené na tom, že tam boli 4 webové kamery, ktoré mňa vlastne v reálnom čase snímali na javisku. Čiže tam vlastne bol nejaký priamy prenos z toho, čo som... To je interaktívna inštalácia. Podľa mňa to tým myslím.